Ideme okolo Oravskej priehrady aj za fanom. Začíname v Ústí a v Ústí aj skončíme. Okolo celej našej krásnej Oravskej priehrady. Je taká dosť spadnutá voda, takže trošku ďalej od brehu. Ale je to pecka, výborný čas máme. Dáke vínko, fajočka, aby sme neumreli od hladu. Sa teším. No. Kúk. Sme prišli k múru za chvíľočku. No to kože krásne, rýchle to ide. A zaujímavé, čo som si všimnul, taká prikalená voda, ale niekde je úplne čistá k mori, krásne čističká. A dať je normálne také polo kakao, no, také prúdy zo spodu vychádzali s čistou a nejaké zo špinavou, to je zaujímavé. Dať je fakt tak čističká, ako v mori, doslova. Je múr. A vidíme skoro na námestove si dáme zmrzlinku a na Bobrovský cíp okolo Saneckého ostrova. Tam dáde budem spať, je polovica trasy vyše za mňou. Prichádzame do námestova. Dáme si zmrzlinku, pivko a ideme ďalej. Odtiaľ sme prišli, Sanický ostrov, námestovo, most námestovský. Takéto pivečko. Fajne, námestové. No, akorát ideme k Bobrovu. No tu je taká zelená voda, že tu sú také pličiny. Tuto od Zobrohlavy. Stanický ostrov umenia. A nádherné výhľady, sú celé Tatry vidno, Roháče. Krása. Od námestova tam je Magura. Prešli sme studničku. A tak, super. No, doplávali sme do Bobrova. Bobrovská pláž. Krásne čistúčku vodu majú, akorát som oznamoval dcere, nech sa ide okúpať zaťakovi, lebo je ozaj pekná. No a ideme dať čo prehrísť so sebou. Ale krásna čistúčka vodička, tu je námestové, to je niečo hrozné, ale teplúčka je, že nádhera k mori. A takéto krásne výhľady sú tu. Stanický ostrov umenia, vášky tu lietajú, aha. Krása. No, že ideme jesť, ale som si ešte aj zabehal.
aj s našim hafanom, lebo som zistil, že nám bere čln vietor. Ja som sa s neho zdvihnul, čln ostal na brehu a bol tak, že len viedom držal na tých skalkách a vietor ho odtrhnul a dávaj na voľnú vodu. Tam je. Tak som utekal. Chytro ho zachraňovať, lebo by som musel plávať za ním a dobre šiel teda. Šiel tak ako možno, že polovicu plávania môjho. Takže by som mal červy, keď som to zistil za 3-4 minúty. Nájdeme dačo zjesť. Tu makovník, maječku, vodičku a v takomto peknom prostredí krásnom. Nad Bobrovom sme. Nádhera. Navideli sme ináč vyhadzujúce sa kapre veľké, potom sme videli vášky okolo nás lietali, reheltajúcu sa čajku nad nami. No a čo bolo veľmi zaujímavé, tak obrovské kapre, ale obrovské, také normálne, tuto nad prístavom boli, že keď sa pustili do vody z pličiny, normálne 20 cm vlny s nimi šli. To som nevidel také ryby, ja som normálne ako mori, také žraloky, keby to vyleteli. Obrovské vlny s nimi šli, také veľké boli tie rybiska. Pravím si, toto musím natočiť normálne. Desiatky, dokonca stovky kaprov. V malej vode, voda takáto, 50 cm, ale desiatky a utekajú predo mňou z tých pličín. Keď rybári vedeli, kde sú kapre, tak sa zblázne. Obrovské, veľké, malé, všetky možné. Jak vám to natočím, dám kameru, pozeraj. Také vlny sa robia predo mňou. Pozerajte tu, koľko ich je. Aha, tak utekajú. Normálne vlny. Mladé čajky. Behaj. Evinu som nehal vybehať. Bych sa aj značil. Poď ešte pobehaj si, poď. Poď si pobehať, hop. Poď. Behaj. Poď moja, poď. Poď moja, poď. No. A sme ukotvili sa pol kilometra od, ako sa vlieva Čierna Orava, poľských hraníc, kde si už hranice sú. A sa povedal, že 3/4 trasy sme prešli. Potom len tadiaľto a tam vzadu pod kopcom, pod uhliskom je ústie. Je to krásny výhľad tu je. Hľadte, bereme hviezdičky, piesočná pláž, nádhera. Idem stan rozložiť pekne. No. Otvoriť si fľaštičku vína, faječku vyťahnuť a relaxovať. A je okolo, že 8:30. Pozerám, že komáriky, ja som si repele dneska ráno.
Pumba. Nana. Ahoj. Moja. No buď moje. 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 Jedenáct. Jajajaj, ty malá lapka krásna teplý. Ráno, ráničko. Poď, poď sem. Poď, Ebik. Kto nás to tu prišiel pozrieť? Lasička. Pozrite sa. Lasička. Zlata. Eva, fuj, no, už je po lasičke. Už je vaj. Krása. Kanoe. To krásne vyzerá na priehrade. Ráno. Tu sme spali a pokračujeme ďalej. Ranná priehrada. Ukáž sa. No, a ty si sa vyspínkala, ani moc nebrechala v noci, len vrčkala. No, dostali sme sa na najsevernejší cip Oravskej priehrady. Tu vidno domy Jablonka, tu sa vlieva Čierna Orava. A už ideme po slovenskom brehu tunák naspäť smerom na Ústie až takých 10 kilometrov. No, napí sa vodičky. Napí sa. No. Dobre. Sa vlieva Jelešná veľká zátoka. A už sme blízko Trstenej. No, malá zastávka v Žilinskej zátoke, piesková, celkom pekná. Popreťahovať kosti. Tam je cieľ našej cesty Ústie. Som popozeral ešte spadnuté brehy, jaká je viditeľnosť vody na potápanie, ale je to také prekalené. Ebika si už behá, ja sa popres liekam a pôjdeme. No a sme zase v Ústí, tak sme to preťali. Tým pádom je naša cesta ukončená. A mám chuť sa ešte šplechnúť, je to taká pekná čistá voda, tuto vzadu som videl, keď som šiel. Idem sa ešte okúpať a pôjdeme domov.